Čaute ľudia, toto je nová hra, ktorú ideme natáčať, Call of Duty Ghost. Je to pomerne nová hra, má to celkom slušnú grafiku. Dáme asi nejakú pol hodinu, 15 do 10 minút. Prepáčte, že není ten prvý, že není to vo vesmíre, ale nešlo mi dať new game, tak idem odtiaľto, kde som naposledy skončil, lebo včera som natáčal a mi to nejak nešlo. Čiže dneska už vydávam druhú hru. Vedľa mňa je tu aj Sifon. Pozdrav, Sifon. Čaute ľudia. Hráme, už sme dneska jednu hru natáčali. No ja som natáčal Contract Wars cez Facebook a možno ešte dneska dáme MCčko, druhý part. Bol som lenivý s ním hrať Contract Wars. No, bol lenivý ku mne prísť. Sneh tu padá, či čo to padá, sutiny. Štrk padá. Dohral som sa zadíval na sutiny. A tu nejaký Geš, a je tu nejaký, Elias, to je... Možno to aj dneska ešte stihnem uploadovať, neviem, ak sa mi bude chcieť, len pozrite, koľko štrku tu napadalo, či čo to padá. No a 15 kilometrov môžem ísť len hodine, ja idem 30, no, super. Toľko snehu napadalo. Čo by som dodal, ovládanie je pomerne ľahké. Idem do nejakého Disneylandu, Kristove rany. To je horšie. Toto je Hotel Transylvania. Presne. Sklo tu pada, cigáni nás rabujú, cigáni nás rabujú. No, zabili ma, pozrite, celý dom sa mi zjebal. Si rasista. Celý dom sa mi tu, ľudia, čumte na to. Dvere majú textúru a GMCčko pomaly, ale nevadí. Do neba ideme. Vidím svetlo na konci tunela. Vidím svetlo na konci tunela, ľudia, toto je... A 15 minút, dobre, dohodneme sa. Ale nie, je to v tom vesmíre. Tak, oprepačujem sa vám, že som... Oprepačuješ? Áno. Áno, nové slovo si vymyslel. Áno, omlouvam sa, že som vám to spoiloval. Možno ste to už videli, túto misiu. Nerob si srandu z Čechov. Nerobím si srandu z Čechov, ja ich mám rád, fyzicky a psychicky. Nejaký skafander má, potápač. To je potápač. To je rohy. No, obriezku má tá obrazovka. Poklop, ideme položiť kábel. Do nejakého tunela ideme, do mliečnej dráhy. Ale ty si mliečná dráha. Hadice, plyn na to ide. Toto je plynová komora. Oh yeah. Tak to by tam mali prísť vojaci. Spartania, ty kokos. Normálne, že Sparta, ale... Normálne, teraz s takými samopalmi tam nabehnú. Tak rozstrieľajú. No, Teraz. idem za nimi, ona ma tam zavrie. Nebuchaj tam. Nebuchaj, Frodo. Presne, umreš. Frodo, nebuchaj. Nejaké balíky, čipsov. Lekárnička ty. Lekárnička. Lekáreň rúža. No tak kam si cikáni idú, a zbraň mu zoberiem a už si dohral, kamo. Frodo dohral, presne. Sifon má trošku lepšiu náladu. So Sifonom budeme aj viacej videí natáčať. No pomerne budeme asi spolu furt natáčať nejaké videá. Možno budú nejaké, že sám budem natáčať. Ja budem natáčať asi tak, ak budem stíhať 2 videá denne, aby to bolo... 3 nestíham. Ak budem mať dobrú náladu. Presne, ak si trošku šmaknem niečoho,
Dáme si so sifónom sifóna, domestos si dáme domestos. Veď ty si tam ešte Ja viem, takové. veď ja viem. Nejaká jaká si taška na hokej. A ak niekto býva v Prievidzi, v pondelok pôjdeme na klzisko, môžete ísť s nami. Presne. Ožrať sa pôjdeme. Aj ty si ozra. Pôjdeme sa ožrať z nestičaju. A Dáme- pice. Áno, a z kukuricovej pice. Jej, slnko! A to je jaká, to je techno. To je japonské techno sa tu odohráva. Kam ideš? Ty. Dámy a páni, sifón išiel srať. Potom si ide umyť ruky a zapchá mi sifón. Chápete? Zase celý toaleťak mi minie. Ja som sa išiel iba napiť, tak nehovorím. No, tetka sa tu drží. Veď ona vypadne. Haló, vypadne. GTA loží, nigga. The best is Tiger. Tam je. Zabij ho. Ale on má jaké si krámy. No, nejaké sutiny. Bambuzly. Ak ste si mohli všimnúť, tak Tak Frodo zabíja. táto teta, ona sa volá Mosli. Ona je moslim, ona je SPC moslim. Ona- Nebojte sa, nie sme rasisti. Nie, iba natisti. Ona je moslimka. Aha. Hej. Ona pracuje v KFC a nie SPC. Jaké si turbo, party techno hard. A včera som bol s ňou na kave No, v Ka- Donald Macu. Áno, Donald Mac. Jaká si černá skrinka, to z letadla zobrali. A cikáni. Veď ju vykradni. Jaké si Ale palice. zrabovať. Rabujeme a zástrčky tam one. A toto musíme asi odpaliť, no. To je turbína z motorového... Oleja. Nie? Z motorového plynu. Áno, to je zo šporáka. A moslimka na nás veľmi kýva. Mávak na 1. mája. Ale to je chalan, ty blb. Mosli? To je žena, ty magor. A veď tam vyzeral ako chalan. To je žena. Vidíš, to bol chalan, To veď je- mal aj bratku. Aha. To je žena. Aha, to je žena. Alebo čo má Brešňov? Áno, hodiny. Rolex na ruke máme. Rolexky, normálne. No, okolo krku máme reťaz z traktora. Hrubú reťaz traktora. Áno, A presne. myslíme si, že sme reperi. Presne. Ach, táto dnešná mládež. A teraz padáme do vody. Áno, presne. Opekáme si. Opekancové cesto. Pekancové testo. Ideme do konca tunela. Môžem ísť teraz vyskúšať. A tu máme nejaký parkourista. To je parkourista, turista. Globálne oteplovanie a sme v prdeli. Celá cesta bucha. Á, kanál. No, pozrite ľudia. Toto je nenormálne, toto nie je morálne ani orálne. Ale veď nebuď vulgárny toľko. Slajdy a gone. A keby máme čas na to, parkourista. A cez dom sa šprintuje, ešte aj strecha na neho padne. Bastard jeden. Japonské techno počúva. Ha. To sa malo Keď sa stať, to sa zabije, malo idem ja. stať, to sa malo stať. Ale keď sa zabiješ, Aký parkourista? Keď sa zabiješ, potom idem ja. Dobre. Toto video trošku bude aj nadlho, lebo máme dobrú náladu. Dobrá nálada. Ti zaruč. Počkaj, nie. Ak to bolo? Na Call of Duty 2 bol taký cheat, že môžeš, čo máš na bunde sopel, takže s tým zabiješ vojaka. No, kto hrávate Call of Duty 2, tak napíšte do komentu, lebo... Jaké? Potom nadiktujeme ten cheat. Presne. Soplom môžeš zabiť vojaka. Cheaty aj. Kto dá... Ak dosiahneme 10 odberov, tak pošlem Bibliu. Nejaký nová zmluva. V nábudúcom dieli bude aj facecam. Facecam.
Dali by sme aj zo Sifona. A budem prečítať Bibliu na začiatku. Sifon bude čítať Bibliu, on bude kňaz. A čo som ti ja? A ja budem... On bude jubilant. Sifon je jubilant. Obyčajne. Jubilant, Sifon je jubilant. Nejaké si Porsche. To Jeep Lada. A jaký on... Možno natočíme aj video z karaoke party. Áno, karaoke party dáme si oné. A ten tam má oné. Ten tam vzdychá, ak pred chvíľou No sme presne. hrali Assassina, tam vzdychali, keď som po nich skákal. Sifon. Ty si Sifon. No. Ja som domestos Klines. Klinec. No. Ďalšia kapitola ide. Zabili aj celú Áno. Meriškovú manželku. Kto videl Meriško mrazík, alebo kto ma pozná, tak vie, o čom hovoríme. Oh yeah. A jaké si one plyny. Niekomu ušli plyny. Aha, európska vlajka. Áno, Európa, pozrite, jak to dopadne, keď... To dopadne, keď si Marcel nechal na prdne. Ak neviete, kde Marcel nechala, on je... To je taký... Ak ho niekde uvidíte, tak utekajte rovno na políciu za jeho otcom, že vás budete znásilniť, alebo mať niečo pichnuté. Lebo on je taký pošuch, že... On je taký pofiderný človek. Áno, že on má rovnatka, on sa rozbehne, vás zahryzie do nohy a už vás nepustí. Veď včera, keď sme boli na klzisku, sme tam hrali rohovky a do mňa napalil, skoro ma prizabil s tým jeho brúchom. On je sadomatista. On je komunista. Ach. A ste si mohli všimnúť, tak máme psa. Už idem ja. Ideš. Idem. Po zabitiach si povedal. Ach. A nejaký A ten isak. hash, to je... aha, toto je môj brat a tento Riley. To je môj pes. Áno. To je môjho brata, kamaráta pes. Môjho otca koňa brat. Ty máš konia. Ja viem, že máš len psa. Ja viem. A keď ste chceli vedieť, kde bývame? Bývame. Na Slovensku. Prievidzi. Presne. Tento pošúk býva v Necpaloch. Hneď ako dojete do Necpal, tak ako je Balmax a oproti čo je ten Čižák, tak na zvončeku také tretí vchod Tam je... napísané, že je nechala. A vždy musíte potiahnuť dvere, lebo oni sú tam vždy otvorené. A musíte Pod nechať... má schovaté petardy a zapalovače, ten Marcel. Policajtov na Marta zavoláte, lebo on je prípad. To je psychicky narušený On je človek. psychicky narušený človek. On keď vás... Keď vypije kofolu, tak mu z tej kofoly riadne hrabe. A raz, keď sme boli v meste, tak ho okandil, holuba sa tam skoro rozreval. Oj, Koza! Jelene! Zabij ho! To je Pardubická. Kristoverán. Mal si ho zabiť. Nemohol som, jelene nezabíjam. Ja zabíjam len suky. Na A1, Zadávaj. na B1, na B2, ak budete niekoho vidieť mŕtvého, tak som ho tam zabil. Som ho tam zarezal pri tej ceste. Cčko musíš dať. A na čo to bude? Neviem, ti tam písali. Ja to je na slide. Je leň. To je nejaký oné, neprstrel. Zabij Holuby! Holuby! Na Marcela Na pôjde. Marcela ich pošli. Psík. A on zabije, on niekoho zabije, to viem teraz. On vie, že on niekoho zabije teraz. No ja viem, že niekoho zabijem. Ale nie teraz. A našli sme tam Aha. ďalšieho. To je Nigaman, to je ultra giganiga. To je ten. Ultra giganiga. To je Coco Jumbo. To je Mistra Bombastík. A to je Mistra Bombastík, idem do nejakej Aha. pizzerie. To je jak Assassinovi by som vyšiel. McDonald, jeden McWraps. Pozeraj Martin, čum na to. Je, jak trhajú. Pozor, zabij ho.
A cikáni, a pozrite na to. Cikán. Daj sobrať zbrane. Zober zbraň. A teba zoberiem. Ťa potiahne za mňa. Ak dohráva tiež toto Ghost, tak napíšte proste do komentu. Môžeme si proste zahrať fakt planete, lebo už som to celé prešiel raz. Tak nejakú železo berem dom, z radiátoru som to zobral. Postavíme si bunker. A Marcel, on chodíva tak po prievidzi v takom aute a on má megafón a on hovorí, že košky, perie vykupujeme, staré. Aj staré batérie. Presne, Aj starý nábytok. on si vás zamerá, on sa na vás bude pozerať taký mlok a on vás tam všetkých zareže. A nakoniec na vás vybehne a sa vás... Zlakne. Presne. Lebo on je psychicky narušený človek. A nemá rád ženy. On sa narodil, Nemá rád ženy. on mal nohu za hlavou a druhú mal priviazanú pučnú. Keď jeho sestra bola tehotná, čakala Marcela, pila a fetovala riedidlo. Jeho sestra? On si dáva doma riedidlo do pohára. Ona fetuje On rovno. keď nájde niekde krvavú vložku, on si to strčí do pohára a to zavará. Ľudia, fakt? Má to v izbe vystavené. Tento diel sa asi trošku pretiahne. Pretiahne. Ja vám musím ukázať moje hráčske skily. Z tohto tunela, keď behneme, tak ja už pôjdem, hej? Nie, Prečo? lebo som neumrel. A umreš. Umrel si. Pozor. No. Ide, že čistič do mestos. Sifonis. Uvidíte teraz, ak to pôjde. On to bude hrať. Sifon to už 5 rokov ovláda možno. Sifo. A aby ste vedeli, hráme na Ak by ste chceli, tak mohli by sme... hard. Hardcore, ak moja noha. Granát! Fire in the hole. Fucking bieleň. Ak máte aj vy nejaké kanály a kanalizácie s videami, tak dajte do komentu, dám vám odber, like. Ak aj vy mne dáte. Ak mi dáte. Oh yeah. Nebojte sa, nie sme nafetovaní. Iba svetovaní. A to je Medicopter 117. A zabil som ho, videl si, jak tam padol. A Medicopter 111. Toto je z tej onej, to je z toho seriálu Sanitka. Áno, presne. To pozerávam každý deň. Kto býva v Prievidzi, tak nech dá do komentu. Alebo like nech dá. Alebo bude like a boss. Oh yeah. A tu Riti, tu kam som behol. Pozor, granát. Chod do Ja som sa zlakol. Seď hen tam, nebudeme sa preháňať. Jak na 1. mája. Jeho minulo, viete, ak prehnalo? Normálne, Ale nie, neprehnalo. Normálne, že som behol a vybehol. Zabijem toho. Dobre, hoď tam. To je Medicopter, co to je brát. Medicopter, toto nebá, ty kere. Nebudete sme rasisti, ale baviť nás takým hlasom rozprávať. Nebo sme čo? Cikánie. Ale, liba. Toho pilota zabij. Tak, čaute ľudia, túto epizódu ukončíme. Tak sme zistili, ľudia, že to prišiel do mestosov starý otec s obsom. A je to tak, presne. No teraz pozabijeme pár týchto černoškov, bubu. Lebo teraz do mestos musí nejakého psa nejakú vodu pre psa dať. Tak. A práve černú. Áno, mozgovú mám. Jasné, veríme. Za chvíľu príde, potom mu musím ísť otvoriť. Takže... No zabuchni, dobre. Zabuchni. Čau. Halalo, pozrite. A už padá. Hodím im tam granát. Jej bandosko. Tu. Fucking jeleň.
Tin, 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 rin, tin, tin, kde si? Granát! Find the hawk. No, môžete vidieť teraz, koľko ich je tam. A tam je, rákosník. To je Marcel. To je Marcel. Marcel. Tak, ak dneska ešte pôjde to video na internet, tak možno môžete aj dneska prísť na kozisko. Ale ak nie, tak v pondelok sa stretneme na kozisku. A kto nemá rád sifona, dajte like. No, pozrite. Pozrite na to. To je tam koľko. To sa tam rozmnožujú jak potkany. Presne jak potkany. Potkany to je horšie než potkany. Viac sa tam rozmnožujú než potkany. Je ich tam viac. Aha, zabil som ich generála. Chill. Pozrite. On má sába. Idem otvoriť sifonovi, idem vám to hovoriť. No, idem. Tam. Ideme pokračovať. Môžete vidieť, teraz som skočil. A za chvíľu, čo tu máme? F. Hustý. Tak to je hustá zbraň. Kde je? Čo má? Aha, vrtuľník. Na. Au, zabili ma. Zabili Kennyho. Kto videl South Park? Zabili Kennyho. F. RPGčku. Čaute priazničky a priazniči. No, tu má nejaký laser party začneme robiť. Party hard. Do toho vrtuľníka to napal. Kde? Aha, tu je sifon. Ja som, ty si sifon. Ja som domestiak. Sifon? Trafil si ho. Netrafil. No. To je ruský. No, čiže on je Joey Nocht. A nie, to je nejaký Medicopter 111. Čo má? To nejaký party hard bude retro. Retrovský. Uvidíte moje Ten vrtuľník len tak išiel na vyhliadku. Takýto zvyčajne bývajú vyhliadkové vrtuľníky. To Gajsenovci takýmto lietajú. No to Gajsenovci, majú na záhrade. Pani Gajsenová dostala na Vianoce. Kričí Robert. No Robert! Robert, poď si. Nelietaj tým lietadlom. Ale jaký som ti ja lietadlo, ty Robert? Robert Jakab. Nebojte si, robíme tam srandu. Nerobíme reklamu vôbec. Ja mám rád pani Gajsenovú. A jej deti mám rád. Zničil som ho, videli ste? To je ako exploited, nerobím reklamu vôbec. No comprende. Ale exploity to vy môžete, to je pán. No. Ak by ste nevedeli, je chlap. Viete, ak som to zistil? Viete? Nepýtaj sa. Je mužatka. Áno, teda no. Hej, to ideme do toho auta? No pozrite sa, Ja som do tohto druhého. toto bude v rýchle a zbiesile v sedmičke bude. Ja som do toho druhého. Toto sa mi nepáči. No. Môžeme to? A máme to na 60 frapsov za sekundu. To je škaredé, to ani zbraň tu nemám nič. No, No a čo mám? toto je vyhliadka. Kapitán. Ale ty toho prečo ako nezostrelili, tomu To nechápem. je Frodo.
Sem pôjde niekto na dovolenku. Presne. Dáme asi ešte jednu misiu a vypneme to. Lebo to bude na 30 giga minimum. Hej, aký psi? To je Riley! To je A Riley! prečo tam išiel namiesto mňa? Neviem. Málezárska čiera. No. Ak má niekto nejakého psa, tak napíšte do komentu. Ja mám zlatého retrievera. No, ty máš Rottweilera medzi nohami. Ženy, ak chcete, Martin vám dá psa medzi nohy. Ale fakt, kto chcete psa, tak napíšte, kúpim vám klobasu. Psiu, konsku. Možno. Poznáte takto, on sa volá, že tu máš Batory, hej. Matory, vy ho nemáme. Nie, je to teploško, vyzerá ako kostra. Je to Sandokan! Je to fan Tomas. A tu nejaká základ. Veliteľstvo. Tam pozerajú. Čo tam pozerajú? Ja viem, či tam pozerajú. Viete o tom, že my máme ženy veľmi radi? To by sme bez nich neboli. Navzájom si tancovali. Presne. Nechty by sme si navzájom strihali. Nechty. Normálne nechty striham. Nechty si striham rád, každý deň. Tam je ruské koleso! Hore, doľava. Z Malfieldu. Áno, to je z Malfieldu. Ideme. Overflow. Dneska by som ešte chcel natočiť Lost Planet. Nie, to neviem. Neviem, či mi to vyjde, ale... Ja mu to nedovolím, chodíme Minecraft. Ešte aj Minecraft natočíme, nejaký oné diel. A za 200 lajkov a niečo iné natočíme. 50 náhodných faktov, nie? Náhodných. Naše tanecké skily. Áno. Martinové skiny v tanci. Okolo tyš. On okolo lampy na ulici. No jasné, obyčajne. Máš ísť dole. A na čo dole? A neviem, kde nemáš ísť zobrať. Veď ty už si to raz prešiel. Ja viem. Ja som prešiel dieťa. Na aute. Áno, ja som ľudia videl, ako po ceste išiel človek a jebol ho trolejbus. To vypýtam. A už ide ďalšia misia, pozrite, Frodo padol. Ide ďalšia misia. Pozrite na to. My ju natočíme. My natočíme. Aj pretočíme, zastrčíme, aj vytočíme. Froda. A kto by chcel postaviť komp, tak ja mu ho nepostavím. Ach, A ideme predávať Playko 3. áno, predávam Playko 3, kto má záujem, tak napíšte do komentu, nepredávam ju, ale nevadí. Keby viete, čo my tu robíme. Hráme na kompe, začneme. A možno ten Minecraft pôjdeme už aj Minecraft cez web, s kamerou. aby nás bolo vidno. No neviem, či Minecraft dáme, lebo... Pozrite na to, pozrite. To je Frodo. My bol natáčame pre Playboy. Pre Playground. To je čo? To je atomovka. Nie, to je... Ja viem, ktorý je, toto je ten zo Planet. Tam je fucking jeleň. Ľudia, neviem, či ho počujete, ale to je jeho hlášky. Videli ste? To je jeho skill, zabil človeka. Zabili Kennyho. Veď to je tvoj pes. Aha. On ho tam mrdá. Mrdá bobku. Čo má za spra... To má zbraň. To vypýtaj. Kto má rád malé deti? Ja nie. Práve. Tak my sme mali. Maťo má rád malé deti. Lebo som malé dieťa. Ak ste nejaká mamička, ešte nás pozeráte, tak dajte nám deti do opatrovne. My sa vám o ne postaráme. Ale nerobím si srandu. My sme ešte malé deti. Presne. Kraftkon. Presne. Tak odoberajte, lajkujte. Prosím vás. Za každý odber sa mi dobije jeden život. Ale fakt, odoberajte ma, lajkujte ma, pozerajte ma. Hovorte o mne svojim kamarátom, nech to aj oni dávajú svojim kamarátom, nech to dávajú rodičom, babke, prababke. Všetkým tetkám. Štetka. A keď pôjdete na B1, na B2, tak také tie tí, čo stoja pri ceste a im to ukazujte, dobre? Lebo ty nevieš, čo stojí na B1 a na B2? Značky.
Značky, kačky, sračky. No. Myslíš, tie techniky? Áno. To, čo boli v jednom filme, že deti a drogy 3. Tam kšeftovali. A dajte si do Google, že Mane 00, to je ten Marcel Nechala. Pozrite si teda fakt na tom Google, že Mane, Ideme prieskum robiť. Mane je to, Mane 00. Mane 00, Ideme psíček. si pozrite. A to je ten závislý na tých deťoch. Keď ho niekde uvidíte, nedotrhajte. Si ho pozrite a Doriti ho pohryzol. Veď to som ja urobil. Ja som ten psík. Ja viem. No pozrite ľudia. Toto je brutál, mortál. Čo? Psíček. Neviem. Aký má ten pes stiahnuté uši. On ho dáva dozadu. On ho striha. Kto má vykastrovaného psa, nech mi napíše do komentu. Áno. Všetko nech ti píšu do komentov. Áno, že koľko máte rokov, kde bývate. Aby som vás mal... Máte partnera, starým partnera. Áno. Aj mamičky nech volajú. Ale nie. Ja si myslím, robím srandu. Ale fakt, zdieľajte to do auta, to by ten pes zomrel. Veď ako tvoj. Už povedal? Neviem. No veď to. Tvoj nezomrel. Veď tento pes to je K9. A to je fakt K9. Ako to mám vypnúť? Ja sa bojím. Čo mám spraviť? Lukáš, to ty. Ja neviem, čo mám. Kazi šuk. Čo mám robiť? Ach. Ja som došiel ku psovi, dal som to. Áno, ty si dal psa. Počkaj, ty si dal psa. Počkaj. Ty si dal psa. Ty si ho dal zozadu. Máš pravdu. Aha, už viem, daj. Tam sa nevobcháš. No. Dá sa cez okno preskočiť. Ani skakať. Ja si neviem. Aha! Daj, môžem? Nie. Ja chcem zabiť takého ciga. Ja, to ty nevieš, to musíš opatrný. Bež. A do zadku. Zabil ťa? A ako? Pozor, zabili ťa už. Znovu. No, To musíš opatrný. keby sa pýtate, že koľko máme rokov, Tak máme už 50. áno, presne. My sme už na dôchodku, my sme starí ujovia, ktorí majú hlas ako 12-ročné deti. Máme vylepšovač hlasu, nie? Áno, máme bandicam. A posielajte mi veci kľudne, veci svojej babky, dlhopisy mi posielajte. Dlhopisy mi posielajte ľudia. Mne to je fakt jedno, čo mi budete posielať. Okrem... Áno, peniaze nemám rád. Z Monopoly mi posielajte. Peniaze mi Tých mám rád, lebo Monopoly je dobre. Čiže ja som ho zabil. Kto má rád fakt malé deti. No. Už neviem fakt ľudia, že čo mám hovoriť, tak si nerobte zo mňa obraz, že som nejaký perverzák, alebo že som nejaký nevychovaný, alebo niečo také fakt, lebo nechcem si, aby ste si o mne toto mysleli, ale neviem, fakt. Chcem mať z toho, aby bolo to aj zábavné to video, nech som bol to také nudné, ako som natáčal ten Minecraft, že to bolo také, že ahoj, čaute. Nechcem proste, aby to bolo také nudné, aby to bolo trošku energie. Energy power, nigga. Neviem, rozraz to. Ľudia asi dáme ešte nejakých Si tam veľa, teraz to vyčistím. 5, alebo túto misiu ešte splníme. A Ultra hardcore. A, Trafu som mu do zadku. a prosím vás, fakt, odoberajte, lajkujte, zdieľajte kamarátom, babke, prababke, ja neviem ešte komu. Sledujte, sundám ho do zadku. Ľudia, Nebojte sa ma. presne, nebojte sa. Aha, ideme. A teraz. Kde je? Tu je. Sepalil som ho, vidíte? Áno. Počuli ste ho? Čo? Riley to kill Bill. Ja som aj Rileyho zabil. Kto pozerávate? Daj si samopala, choď hen tam úplne k tým dverám. Tak k tým dverám. Ak predávate žehličky, práčky, kačky, Mačky. spodné prádlo. Ale nie. Jestli s vás robíme ryb. Áno, presne. Sme takí zaujímaví sáci.
Zabij ho! Nesmú Rileyho zabiť. Aj hentomu Riley si už neporadí, hentomu Richu stranu. Ha, Shit. všetko najlepšie k tvojej 50-ke. O, sniper! Necháme? Nie, ber sám ty. Ja chcem psa. No musíš dať kve. Musíš k nemu dojsť. K nemu. Nechal som už toto. Mhm. Ty niga. Ty tiga niga. Zober mu brokadu. Ľudia, ak máte niekto fakt svoj channel, tak dajte mi naň oný link Ty brďo, to čo je? do komentu a ja Jeleň. a ja som jeleň. A možno si založíme ďalší channel, alebo si založíme Ask a budeme vám tam budete nám vypísať otázky. Budeme pofiderní ľudia. Áno, my sme pofiderní ľudia. Kto z vás počúva Elika? Kto vás počúva Elika? Ja neviem, kto to je, ale tento vedľa mňa tu hovorí. Riley je mŕtvý! Riley je mŕtvý. Poď si volá ti kto? Poď. Daj, ja idem hrať. Policajti mi volajú. Hasiči! Teraz mu volá ten pofiderný človek Marcel, lebo neviem, čo chce od neho. Peniaze! Lebo on nemá na cigarety. On je tojač. A fajči pije jak Turek. No presne, Turek. To je pofiderný človek. Riley. No ľudia, bola možno trápna chvíľka, ale ja som tu. Volal mi len dealer drog, že zajtra mi dojde balík poštou. Mal som z toho vybaviť, aby som vedel adresu. Všetko. A kto mi toto uveril, tak je pán. Kto pozeráva Smusu? Ja nie. Ja. Smusa. Šus. On je navedovaný. Áno, každý deň. Granát. Fire in the hole, nigga. Zabili ma. Zabili ho. Nigu zabili. A kto vie, kto... A Kto kto po- vie, že... Kto pozná Selasiho? Viete o tom, že preč má toľko drv? To je celá koze. Lebo máva, lebo tá jeho... Nie, radšej vám to nepoviem, lebo bude... Hej, Bude... ale ja som nešiel, ty si... Bude... Hating ak svet. Bude, hej, presne, bude hating ak svet a nikto mi nebude dávať odbery. Ale vieme prečo. Lebo... Kogo nám to hovoril. Áno, Aj keď sme ešte nikdy neprišli. presne. Naši Som si s tým písal na Facebooku. obyčajne. A ládne otázky sme si písali. Nie, v jednom videu to povedal Gogo. Ale nie, v jednom videu to povedal Gogo, aj Cela si to hovoril. Čiže jeho tá frajerka Lala si... Vyrába 10 účtov každý deň. hej. A kto neverí, tak nech si pozrie Goga nejaké to video, kde to Na hovoril. Free Fane. Na Free Fane to bolo, Keď bol. keď tam bol, aj Cela si to hovoril. A boli Čiže- sme na Free Fane aj na Craftcone. Áno, dokonca. boli sme dokonca. Tak. Ber mu samopal. To je parádna. To je A ak si parádna. môžete všimnúť, máme hneď holografické, to je podľa mňa peckové, Čo že ma- holografické? že máme holografické mieritko. Aha. Čo holografické? A už idem ja. Shit mi dal pažbou. Tak ti treba. To video asi teraz, až zajtra ho budete asi vidieť, neviem, či ho stihneme uploadnúť. Čiže dáme z tejto, čiže dáme z tejto hry ešte 5 minút, už to asi nejakú pol hodinku trvá, si myslíme, alebo nejakú štvrť. Niekedy dáme aj hodinové video. To budú také bonusy skôr, také tie hodinky. Čiže ešte dáme nejaké tie 4 minútky a
Možno to ešte teraz stihneme uploadnúť. Ak sa podarí. Ak sa nám to podarí. Ale malo. A malo by sme to stihnúť. Mali. A ak mi môžete, ak chcete, tak mi napíšte do komentu, či chcete mať intro, ako bolo to prvé, či tam bol ten rok z toho YouTube, druhé, čo bol ten dubstep. Nebojte sa, nie je to copyrightová hudba, lebo som to pozeral na Royal Free Music a bol to tam. Mohol som si to stiahnuť. Potom, alebo toto tretie, ten rap Čo nie? ten rap instrumentál 2000 niečo to bolo, ale neviem, či to bol 2000 niečo, ale viem, že to bol nejaký instrumentál rap. Som si istý, že to bol instrumentál, ale už to video bude Martin mali aj končiť. Konečníkovať to budeme. Konečníkovať. Vidíte? Toto je operácia Stalingrad. Rok si srandu z tých Rusov. Ty si Rus. A ja som Rus. Kto z vás je po rusky? Daj si like. Áno, kto chodí na nemčinu, dajte Dislike. presne. Nie, dávajte len lajky. Píšte na komentách. A prosím vás, dávajte mi tie odbery. Nemôžem robiť aj lepšie tie videá. Nech mám z toho nejaké tešenie, lebo to robím pre vás to robím, aby ste sa mali na čo pozerať. Robím to kvôli tomu, že ma baví hrávať hry a robiť z toho videa. Áno, robím Pexeso. Pucle skladám. Videli ste, ak som ho zabil? Kto vo voľnom čase skladá pucle, tak je pán. A Kedy buchne? dáme ešte 2 minútky. Nie dubstep. A bude dubstep forever, nigga. Mega. Nigga. C4. Už to bude pomaly aj končiť. F. Nejaké... Hackol som sa, videli ste? Nie, to si zobral. Odkedy sa hackuje hen tak rýchlo, vysvetlíš mi? Na jednej... Kto hráva Shakes and Fidget, nech dá like. A ja ho hrávam. Čo? Shakes and Fidget. Aj, to je taká blbosť. Ja to už nehrávam. Ozaj predávam účet za euro. 43. Kto chce. Alebo zadarmo dám. A za 10 odberov dám. Posielajte mi mená a ja si ich napíšem na papier a vylosujem si. Dáme súťaž. A tomu dáme... Za 10 odberov to bude špeciál. Za 10 odberov. Potom bude až za 100 odberov. Potom za 1000. A potom to bude tak. Takže odoberajte. Lajkujte. Dislajkujte.